Janko. Jebať! Čo je to s tebou? Kurva, špinavá. To je prekvapenie. A vidíš, že mi je na piču? To mňa si robíš piču? To ak si dovolíš? Aby ťa mater zabila! Dobre. No, veľa šťastia. Kurva! A jebe ja jej piču. A jebe ja vášho Boha, čo vy robíte se mnou? Cibula. Boha, byte není cibula. No dobre. Zredopadnujte svine. Nemáme cibulu! Charles, nepovedz, že máš ďalší prípad kvapikvap z Bangkoku. Bez urážky. Aby volá, kto nemal cibulu v byte. A to sa ma ako týka. Doma nemáš cibulu! Daj mi cibulu. Rob. Zlatko, ja by som rada, ale... Na nešťastie. Mama je tiež chorá. Zavri si piču, ty koko, lebo ťa vypáli v noci. Hovado ožraté vyjebané. To je... 아, 내가 이거 진짜 재수없네, 정말. 나 이거 판단하는 거 너무 싫어, 진짜. To je čo toto? Iba moje blúznenie z horúčky, tak pá. Žena v domácnosti nemá cibulu. Ani vajce nemá, nič. Keby to konene nebol kúpol papriku, ani to nemá. Kde by to kúpila? Kokotiny kúpovať, ale ona cibulu doma nemá. Ale cibula, čo treba v dome, nie. Á, Boha vyjebaného. Kedy činžák bude hore pičou? Na čo ja takúto kurvou tu bývam?